odpadla kamera, takže musíme natočiť nie že od znova, ale jak by som to nazval. No, druhý vlastne, o to keby tam. No, takže, neviem, kto tam dal tie 3 lajky, ale bude veľký dead. Ale, ja neviem, napíšte do komentárov, že čo by ste chceli, že buď veľký dead, alebo roky dead. No, roky dead. Takže, ideme si zahrať na hrysť. Keď ma niekto bude ukázať, tak potom mi povedzte, že čo mám robiť, alebo čo ja viem, niečo povedzte, že čo mám hrať, že u ten nový haste bude, volá sa, počkajte, ja to nájdem, volá sa, ten haste sa volá, počkajte, volá sa Landgrab. Keď chcete, aby som to hral, tak napíšte do komentáru, alebo ja neviem, niekto to proste napíšte, nie to je jedno. Kilkvata, nie to je jedno, napíšte niečo. Bo čo by sme si také zahrali? Počkaj. Ja som tu jedno niečo mal, počkajte nejak. Zhadovačku by sme si zahrali. To je čo? Toto som. A toto nič. Toto nie. Ja som tu jedno mal, počkajte. Bat? Toto som hral už? Reálno. Toto je. Alebo ešte túto novšiu mapu. Napíšte. Túto mapu novšiu, alebo túto. Ale idem si zahrať túto najnovšiu. OK, ideme na to. Dobre. Tak ide sa na to. Dobre, zaťa točím. Chodí, kúka. Bože, niekto tam zase bučí. Jaký červený. Joj, toľko to veľa od nich. Inak, keď budete hlasovať, že na Walking Dead, tak bude aj viac epizódie. A keď budete chcieť na Rocket League, to tak bude tiež veľa epizód. To budeme hrať aj s Colinom, s Brianom a čo je ešte s kým. Dobre, takže neviem, napíšte, že čo by ste chceli. Hlasujte, že čo by som mal hrať. Ale už by sa mohlo začať hrať inak. Už by sa mohlo ono začať hrať, lebo jeden sa pripája a nevie dať play. Počkať, už možno ideme hrať. Takže osečujete. Wow, už možno ideme hrať. Wow, ideme hrať. Dobre, aj tak hneď na začiatku zobral, takže... Vat, to je to staršie, ale nevadí. Začni sa hrať. Dobre, takže dám tam 400, aj keď neviem, dobre, dám toto a freakout. Dobre, a ide sa čakať. Tým sa začne hra. Wow! Ide sa hrať. Ideme hrať. Wow, po 100 rokoch čo je, že...
Dobre, zoberieme si oranžovú, alebo od... Toto je... Toto je aké? Toto je dlhšie, alebo... Toto je dlhšie, aké? Niekto ma drgol. Ďakujem za pomocky. Nie, ja som skoro bol tu, videli ste to. Dosť často sa mi stáva, že toto sa mi stane, takže dúfam, že či to zase neodpadne diváci, lebo sa rádiam. Sama serem. Dobre, 3, 2, 1! Tak, nič, no to pokážem. Nie! Auč. Dobre. Som tu sám, takže neviem, čo by som také neviem. Viete, prvýkrát na YouTube nič moc, ale tak keď už budem taký jak pro gaming, jak náš Kolínko však, no tak potom už ho budem vedieť pýtať na všetky vaše otázky. Takže easy. Viem, že toto video bude mať iba jeden a tri dislajky. Neviem, ale proste sme vyhrali. Wow, like. Vidíte? Dajte 3 lajky, dajte 3 lajky. Oplatí sa to. Ďalšia epizóda. Je to jedno. Ideme od znova hrať. Ideme od znova hrať. Napíšte tam niekto do komentárov. Neviem, že to nikto je. Nie, ale... Počkajte chvíľku, niečo hľadám. Ešte som to video nevydal, takže... To neviem, že či to nájdem. Áno, tuto je to naše video, naše... Wow, chcem vidieť moje video. Prepačte, ešte sa vám na chvíľku nevydujem, ale... Sika sa mi bobil furt. Dobre, už som tu. Takže, niekto kúka to video, bo počka to z... Dajte mu... Prepáčte, je tam jedna chyba. To...
Čaute, lajky. Dajte iba 3 lajky. Ja kúkam to video. Takže viem, že si o mňa budete myslieť, že som nejaký, čo ja viem čo, ale... Proste to tam hoďte. Takže som teraz trápila, ale to bude ešte horšie než program. Dobre. Takže ide sa na to. Ježiši! Ja som ešte ani túto mapu nezačal hrať iba za autom a hneď som zobrel. Dobre, tak toto budú určite 100 000 dislajkov. Inak, mňa by chcelo zaujímať, že prečo Gogo prestáva tráčať zo seba si. Prepáčte, že som to tam napísala, tak viete, chcel by som mať aspoň 3 lajky, alebo ja neviem, neviem koľko tam kartie. Vás, toto je koniec videa, či nechápem, koniec videa, či je koniec videa, však ešte tu natáčam. A dobre, ešte stále to ide, tak dobre, dobre. Musel som mal, že ja mám, že ho sa vidia, že to ešte stále to fíči. Už iba jedna, alebo jeden. Dobre, to je. Me prehratuje. Dobre, buď! Čo tam stojíš? Kde stoj tu? Jak ťa vedeli zabiť? Ježiši, my sme prehrali. To by začo dal lajka. What? Ja som... Čo som dal? Čo som dal? Ja som... Dovo... What? To hru! Nie... Ešte stále točíme? Ešte stále natáčame, či? Dobre, ideme do freeballu. Jak ťa vedeli zabiť? Chcem si kúpiť na video, počkaj. Ja som taký trápny. Dobre, to je jedno, takže... what the hell? Dobre, dám 400, neviem aj, neviem na čo to je, ale... Dobre, teraz to si myslím, že je to v poriadku, lebo už to neodpadáva. Dobre, prečo som to zakríkol?
keď ide odpadne kamera, mi musí odpadnúť zas hejista, tak nevadí. Jedno. Moc sa teší na Walking Dead. Moc. No? Počkajte chvíľku, si co tu? Sú tu. Nevadí, že ma som Davidské, ale nevadí. Nejaký stát by sme si mohli urobiť s Davidskou, alebo ja neviem. Čo by sme si také urobili? Inak dajte prosím 3 lajky. Ó, niekto tu má autíčko. Počkaj, ja mám pasívny bod. Vypnem si pasívny bod. Dobre, tak odparkujem, kde je to. Ježiš, nestihol som ho zabiť, ale nevadí. Dobre, takže zajtra natočím, no neviem, ešte ste nenapísali do komentu alebo tak nejak, ste napísali, že čo by som tak, neviem, že bude Rocket League, alebo one, alebo čo ja viem čo. Alebo ten dvok, kde je na to som. Ja, prepáčte, som do videa zabudol ode na také, že čo máte písať do komentu, tak ospravedlňujem sa. No, ospravedlňujem sa. Prepáčte, že som ode nedal toto. Počkajte, koľvek by dal vody, počkajte. No čau, Colin. Aha. Som zase odzela spustil, lebo ona je. Lebo vieš, vtedy to... Čo? Jakže... Čo? What? Nechápete, ešte raz. No, kúkal som ja sám seba, aj som napísal do komentu, že čaute, dajte lajky. Ale tak vieš... Neviem, jak sa vám rozprávať s nimi. Inak toto, inak teraz, keď natáčal ten live stream, no tak oni budú vedieť, čo majú dávať do komentárov, lebo som zabudol, že čo majú písať do komentárov. Budú vedieť. Čo? Koho som dal? Čo? Jak? Ticho som dal telku?
Ale ja ťa už teraz počujem, jak hučíš, takže si tam nedám. Ja ťa nepočujem. Vlastne ťa... ja ťa počujem toto, ja ťa počujem hlasno, takže neviem, že či by som si ťa mal dať hlasnejšie. Keď ja viem, aby som si ťa dal hlasnejšie, len vieš, teraz mi to, len až teraz mi to aj hučí, keď o neho rozprávaš, takže bude to hučať veľmi. Inak, ove, toto. Mám tam jeden like, tak dal by si mi aj ty jeden, a ja ti dám like na tvoje video. Teraz natáčam nové. Podľa mňa je lepšie, než to prvé. Bo asi to prvé je lepšie, ale tak vieš, toto je také o ničom, podľa mňa. Však si ho žiadne nekúkal. A jaké je? Zlé. Tak dáš mi dislike alebo like? Wow. Že sa bude každý vyspievať. A podľa teba som trápny. Wow, dobre, ďakujem. Toto bola moja prvá otázka. Jak sa dobre správam k YouTube? Quiz? What? Otázky. No dobre, prvá otázka, na ktorú si odpovedal. Som na YouTube trápny? Dobre, druhá otázka. Na prvo... Čo? Ľudia dávajú otázky, ja neviem dávať otázky. Áno, a ja? A ja? To je otázka. Tak to kamoška nevieš, či to natočíš. To nevieš, či ti dajú. 10 odoberateľov. Dám. No ale nevieš, či tebe dajú 10 odoberateľov. Aby si mal 10 odoberateľov. Ešte raz. Aha. Neviem, či sa ti to podarí, ale tak dobre. Čo ja viem?
Však ešte ani 2 mesiace nenatáčaš na YouTube. Podľa mňa, alebo 3, alebo ja neviem. Rok? Ako vážne? Od 2016. Jaj. Aha. Niekto nie. A čo mám hovoriť? Neviem sa pýtať. Dobre, čo sa mám im pýtať? Bo ale to teraz nenatáčaš, ty, takže... Dobre, takže ty ma nikdy v živote nepochopíš. Aha, jasné. Keď si natočil prvé video, tak si nemal hneď toľko veľa pozretí, jak ja. A ty si mi to povedal, takže smola. Ale nevychvaluj sa, nikto nehovorí, že nikto není dokonalý, takže kamoško. Bo ale teraz hovoríš, že si lepší youtuber. No však vychvaluj sa. Ale nič. Vat. Áno, lebo moja mamina išla spať. Čo som ju mal ignorovať, však mi hovoríš ahoj. Prečo sa vychvaluješ, že si lepší youtuber? Tak aj ti prestaň, že si lepší youtuber, lebo to není pravda. Nikto z nás není lepší youtuber. Áno, fakt, nikto je dokonalý. Ježiš, ale nemusíš sa vychváľať za to, že si lepší youtuber, nikoho to nezaujíma. No, však to. Ale povedal si, že si lepší youtuber. Ale to je vychvalovanie, že si povedal, že si lepší youtuber odo mňa. Aha, jasné. Dobre, tak nevyrušuj, mne to je jedno. Bo vidíš, kovlí.
Mne je jedno, nech mi tu ľudia dajú dislike. A tak dá ho potom urobiť vo trolské video, takže... Čaute, už som tu, neviem, kto to tam dal, ale veľce vám ďakujem, že na prvom videu je 6 lajkov a 10 zhliadnutí. Veľmi som vám vďačný. Keď takto budeme pokračovať aj v ďalších epizódach v Walking Dead alebo v Rocket League, no tak bude aj viac videí. Vážne, sľubujem vám. Takže... Bude to. Fakt, veľce vám ďakujem, že ste tam toľko dali. A ja som k tomu ešte chcel iba 3 lajky, takže pre mňa ako pre prvýkrát som natočil video na YouTube, livestream. Veľmi som vám vďačný, že mi to takto dávate lajky. Ďakujem vám akože fakt. Fakt ďakujem. 6 lajkov a 10 zhliadnutí. Dobre. Takže ďakujem fakt. Chcel by som dosiahnuť. Viem, že od vás chcem veľa, ale tak
Ale radšej nie, nie, nie. Nebude o vás, ale... Nebudem vás, ale vás im nutiť. Takže nič. Viem, že som trápny, ale tak... Neviem, čo sa Colinovi stalo, programy, či čo, neviem. Neviem, čo sa stalo, ale fakt, neviem. Povedal, že je lepší youtuber, podľa mňa nikto z nás nie je lepší youtuber, takže... Ja sa na nikoho z nich nehnevám, ani na Colina, ani na nikoho, že... Čo ja viem, že... Ja sa na Colina nehnevám, že povedal, že je lepší youtuber, ale akože... Fakt, Colin, keď toto video si kúkneš, čo ja viem, čo s tým robíš, čo ja viem, dáš dislike, neviem, je to jedno. No tak, aby si vedel, ja sa na teba nehnevám, len by to troška prišlo trápne povedať, že si lepší. Možno je to pravda, ale nie som si taký istý. Nikto z nás nie je lepší youtuber. Každý, my dva Colin sme na takej istej čiare, takže nie je lepší youtuber, takže keď to budeš kúkať, tak potom povedz, alebo napíš, neviem, kde to je, no. Čaute diváci, budeme sa vidieť, neviem, kedy zajtra natočím nové video. Tak čaute, vidíme sa naposledy, či na budúce, čau. What? Počkajte, ešte som zabudol odpnúť video.